Takže čaute všetci, dnes som tu zase ja. Dnes si ukážeme, ako urobiť Minecraft server pre 64-bitový systém a Javu 7. Takže otvoríme si internet, tak dáte tu ako inokedy, dáte dl.bookit.org, dáte alternate version, dám do popisku tú stránku, toto dám do popisku, tu si dáte download, áno, ja už to mám stiahnuté, no nemám, ale stiahnem to ešte raz, takže kým sa nám to, počkáme, kým sa nám to stiahne, vytvoríme si na ploche alebo hoci kde zložku, hoci akým názvom, ja si dám mc server, otvoríme, počkáme, kým sa nám to dosťahuje. Je to ten istý postup skoro ako pri 32-bitovom systéme pri Jave 6, ale pri Jave 7 to je trošku zložitejšie. Počkáme, kým sa nám to dosťahuje. Nevšimajte si, keby náhodou tu niečo buchalo. To sa stáva. Áno, už sa nám to stiahlo, dáme to sem. Ako inokedy toto zmážeme, tak vytvoríme si nový priečinok. Tak. Teraz nevšimajte si tie správy. Nevšimajte si tie správy. Takže teraz vidíte. Tak, teraz je jedna vec dôležitá. Pre Javu 7 dáte toto tu, prekopírujete, dám to do popisku. Tak, a teraz je to dôležité. Dáme si to uložiť ako ostatné, ale uvidíte, že nám to nepôjde. Vysvetlím potom prečo. Vidíte, zapneme to. Ukazujem to dosť malé, ale to si nevšimajte. Systém nemôže nájsť zadanú cestu. A to preto, toto môžeme zmazať, lebo keď dáte upraviť, všimnite si program files je Java, kde máte Javu. Lenže keď idem tu, program files a tu žiadne nič nemám. Java tu nemám. To je ten problém, že mám Javu nainštalovať do program files x86. Tu máme Java 7 bin, tu máme tu Javu exe. Čiže vy za ten program files dopíšete, takto to dopíšete, dáte uložiť a všimnite si, už nám sa pekne generuje svet. Čiže v tom je ten problém, že ono to tam musíte si tam dať. Je to podľa toho, kde máte nainštalovanú tú Javu. Takže vidíte, som sa tu pekne vygeneroval už ten svet. Ja to vypnem, tak. Takže v tom je ten problém, takže čaute všetci, dajte please like a odber.